No. Nie, ale tuto poď pri mne. No čo? Dobre ide. Ešte stále nebo maximum. Áno. Tak daj. Pozor. Tam je on, je strom. Tak ju hádzalo. Ale veď postav sa tam. Kde? Tam alebo tam sa postav. Ale a nechoď cez tento blbý strom. No tak idem sem. No a teraz budeš vidieť. Môžem? No. Ale úplne tak one streskuje už. Tak one hádže do boku. Vidíš, nejako ju hádže do boku. No. Pozor, pozor. Čo to tam bolo? To nič. Čo to tam bolo? Kona, drevo.